Ešte nám chýba pán Vás. Dobre. Môžem to pomiešať? Ešte tu chýba pán Vás. Ešte počkáme. Môžete ma potom ospravedlniť? Áno, určite, určite. Aj mi povedz si, kolegovia, že či čakáme minútku, dobre. Chvíľočku ešte počkáme. Na tú minútku môžete sa na mňa podriť, čo si prosím vás? Však, to je na objednávku. Ďakujem vám pekne. To sa nestáva často, že? Ešte choďte zavolať. Ľudci. Pána Lása, pán Lás nám tu chýba ešte. Nie? Myslím, že za jeho zvestu nie je nikto. Zavoláte prosím ešte pána Lása? Áno, ešte ten nám chýba. Keď tak sa, však on sa pridá. Pridá ku nám potom. Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii po rokovaní hospodárskej a sociálnej rady. Dovolte mi privítať predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Borisa Kollára, predsedu vlády Eduarda Hegera, zástupcov vlády a aj našich sociálnych partnerov. A na úvod poprosím o vyhlásenie pána predsedu parlamentu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja chcem v prvom rade poďakovať sociálnym partnerom za veľmi konštruktívny dialog. O záveroch vás určite moji kolegovia budú informovať. Ja by som len na začiatok chcel povedať, kým odídem, lebo mám dôležitý termín v Národnej rade, takže sa ospravedlňujem, že po mojom príhovore hneď sa zoberiem a odídem. Nie je to na protest, ale je to kvôli povinnostiam. Takže chcem poďakovať všetkým partnerom, ale chcem poďakovať hlavne mojim koaličným partnerom vo vláde, že ďalej sa snažia pomáhať ľuďom. V tomto prípade teraz je to napríklad firmám. Viete, pokiaľ sa SAS dlho nevedela rozhodnúť, idem, neidem, tak a než opustila túto vládu a uvrhla nás do menšiny, do minority, tak som povedal, že budeme túto vládu podporovať dovtedy, dokým je, alebo bude schopná doručiť tú pomoc. Som veľmi rád, že táto vláda si drží slova a že sa snaží tú pomoc doručovať. Za malú chvíľu budete počuť, akým spôsobom chceme pomôcť v tejto energetickej krízi hlavne podnikom, drtivej väčšine podnikov slovenských, ktoré potrebujeme, aby prežili, aby tí ľudia, ktorí budú mať neskôr riešenú aj elektrickú energiu, to vás budú neskôr kolegovia informovať aj pre domácnosti, ale aby mali kde vôbec chodiť do roboty. A keď chceme, aby sme udržali zamestnanosť, tak musíme podporiť teraz priemysel určitými úľavami alebo dotáciami na elektrickú energiu. Takže ja chcem poďakovať mojim koaličným partnerom, chcem poďakovať vláde za to, že pripravila túto schému a že tú pomoc sa snaží doručiť. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne predsedovi parlamentu. Dovolte mi ospravedlniť ho pre ďalšie pracovné povinnosti. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz poprosím o vyhlásenie pána premiéra Eduarda Hegera. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Dovolte aj mne na úvod poďakovať hospodárskym sociálnym partnerom za toto rokovanie a za veľmi konštruktívnu diskusiu. Uvedomujeme si, že sme všetci na jednej lodi a preto sme aj dnes ako vláda ponúkli konkrétnu pomoc firmám na tomto fóre. Chcem povedať, že ekonomike a podnikateľskému prostrediu sme pomohli počas pandémie. Myslím, že veľmi štedro a takisto sa pokúsime a pomôžeme ekonomike a podnikateľským subjektom aj počas energetickej krízy. Pretože si uvedomujeme, že chceme, aby Slovensko ostalo silné a aby sa zostalo konkurencieschopné. Preto si myslím, že aj v rámci tohto fóra sme všetci na jednej lodi. A čo to teda konkrétne znamená? Od 1. januára budú mať firmy zastropované ceny energií do 31.3. a to v následovnej výške. Čiže bude to na úrovni 199 eur za megawatt hodinu pre elektrickú energiu a bude to na úrovni 99 eur za megawatt hodinu pre plyn. Znamená to, hovoríme o silovej zložke,
A znamená to, že spotreba nad 199 eur za megawatt hodinu pri elektrickej energii a nad 99 eur za megawatt hodinu pri plyne, tak 80% z tejto spotreby bude štát preplácať nad tieto úrovne. To znamená, že týmto opatrením pokrieme takmer celý sektor firiem a zostávajú nám tu ešte extrémne energeticky náročné firmy. Tie bude riešiť ministerstvo hospodárstva individuálne. Taktiež chcem povedať, že ako som povedal, toto je do 31. marca 2023, to znamená, že v marci prehodnotíme túto pomoc podľa toho, aká bude situácia na trhoch a podľa toho aj rozhodneme, či budeme v tejto pomoci naďalej pokračovať alebo v akej podobe. To dôležité, čo treba povedať, že táto pomoc je naviazaná na schválenie štátneho rozpočtu na rok 2023. Keďže tam sme alokovali významnú časť, celkovo 3,5 miliardy pre celú pomoc a v rámci tejto sumy je aj suma pre firmy, pre podnikateľský sektor, tak je dôležité, aby tento štátny rozpočet bol schválený v parlamente. Ja som sa už na tomto mieste vyjadril niekoľkokrát, že štátny rozpočet je vyslovene rozpočet pomoci ľuďom. Pretože keď si zoberiete, koľko opatrení, a my sme naozaj všetky tie politické priority dali bokom, pretože si myslíme, že je potrebné teraz výrazne pomôcť hlavne občanom a firmám. Je to za 30 rokov prvýkrát, čo takýto rozpočet prichádza do Národnej rady a preto si myslím, že si zaslúži, aby každý poslanec odložil svoje politické tričko a aby ho schválil, pretože je to rozpočet pomoci ľuďom. Toľko za mňa. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Poprosíme teraz o vyhlásenie ministra financií Igora Matoviča. Ďakujem pekne. Možno, aby ste si vedeli to, čo je napísané tu na tejto obrazovke, predstaviť, ako to bude fungovať pri rôznych cenách energie. Tak to vidíte na tomto nasledujúcom grafe. Neviem, ktorým smerom mám mieriť. Nejde nič. Takže nevidíte. Vidíte? Čiže... tu vidíte hranicu, tá spodná os je úroveň ceny, to je príklad pri elektrine, 199 eur za 1 megawatt hodinu. A predstavme si tú vrchnú os, tú žltú, že to je cena vlastne, za ktorú si dnes podnikatelia alebo na budúci rok nakupujú elektrinu na trhu. Polke augusta tá cena bola až niekde na úrovni 1000 eur za 1 megawatt hodinu. Dnešné spotové ceny sa pohybujú niekde okolo 370 eur, keď som pozeral teraz pred chvíľkou na burze. Takže tie ceny sa môžu pohybovať rôzne. Záleží teda od toho, za akú cenu si nakúpi podnikateľ. 80% z toho, čo je nad úroveň 199 eur, preplatí podnikateľov firme, a ja by som chcel povedať zamestnávateľovi, lebo preto to pre nich robíme, lebo tie firmy zamestnávajú ľudí, 80% preplatí štát. Čiže pri príklade, keď firma nakupuje elektrínu za 199 eur, tak keďže nemá účet nad 190, tak mu štát preplatí 80% z nuly, to znamená, jeho cena je 199. Príklad druhý, ktorý tu je uvedený, ak podnikateľ nakupuje elektrínu za 500 eur, tak mu štát preplatí 80% z rozdielu. Rozdiel je 301 eur. 80% z toho rozdielu je 240 eur, to znamená 259 eur bude finálny účet tej konkrétnej firmy, toho konkrétneho podnikateľa. A toto je príklad pre elektrínu. Pri plyne je v podstate to isté, len tam tú jednu jednotku si škrtnete a je to 99 eur tá cena, za ktorú je zastropované. Čo teda potrebujem ako minister financií povedať? To veľmi dôležité, čo povedal aj pán premiér na samom konci. Všetko je podmienené tým, že na budúci rok bude schválený rozpočet. Ak rozpočet nebude, bohužiaľ, žiadna pomoc nebude môcť byť. Takže je to ďalší dôvod pre rozumných poslancov v parlamente, aby odložili politikárčenie a aby sme túto pomocnú ruku pre podnikateľský sektor na Slovensku podali. Týka sa to 100 tisícov firiem, táto pomoc. To nie je, že to je naozaj nejaká obmedzená úzka skupina ľudí. Zároveň však platí, že rovnakým spôsobom, toto je pomoc od januára do marca budúceho roku,
ale chceme pomôcť už v tomto roku podnikateľom. Na budúci mesiac začína, alebo sú pred nami necelé 2 mesiace, alebo celé 2 mesiace, tak chceli by sme aj čím skôr ešte v tomto roku vyplatiť podnikateľom pomoc, ale keďže nemôžeme čakať na účty, ktoré im prídu za november, december až do budúceho roku a chceme im naozaj pomôcť čím skôr tento rok, tak tú pomoc nasimulujeme podľa ich účtov za elektrinu a plyn, pardon, len za elektrinu, september a október tohto roka. Čiže všetci podnikatelia, ktorí mali účty za elektrinu vyššie ako 190 eur už počas septembra a októbra tohto roku, rovnako budú môcť požiadať o presne rovnakú pomoc. Ale ešte raz hovorím, všetko záleží od toho, nie tento rok, na to peniaze máme, lebo sme si schválili novelu štátneho rozpočtu. Na budúci rok tá pomoc záleží od toho, či bude schválený zákon o štátnom rozpočte. Zároveň, keď sa pýtate, koľko to bude dokopy stáť, tak toto opatrenie len na mesiace január až marec odhadujeme pri súčasných cenách, ako sa vyvíjajú, tak že by stalo 500 miliónov eur, alebo teda 500 miliónov eur. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Rovnako poprosíme o vyjadrenie aj ministerku investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Veroniku Remišovú. Páči sa. Vážené dámy, vážení páni, našim cieľom je v prvom rade pomáhať ľuďom. S koaličnými partnermi sme si dali za cieľ skoncovať so systémom našich ľudí a pomôcť prežiť Slovensku túto mimoriadne ťažkú energetickú krízu. Pre nás, ktorí tu stojíme, je pomoc ľuďom, pomoc podnikom zmyslom tejto vlády. A ak by sme ľuďom nepomohli, ak by sme nepomohli občanom Slovenskej republiky a firmám prežiť najťažšie obdobie, ktoré máme pred sebou, tak sedieť vo vláde by v zásade ani nemalo zmysel. Prichádzame s pomocou, ktorá nemá obdobu. Prinášame skutočnú pomoc na rozdiel od predchádzajúcej krízy v rokoch 2008-2010, kedy vláda na pomoc a na udržanie zamestnanosti dala pár drobných a v zásade takto aj dopadlo, pretože v tom čase, za jedno porovnanie, v čase predchádzajúcej krízy bola nezamestnanosť 15%, teraz prakticky je rovnaká nezamestnanosť, ako sme mali pred covidom. Čiže zatiaľ, čo predchádzajúca vláda pridala počas krízy 150 tisíc nezamestnaných živiteľov rodín, naša vláda udržala takú nezamestnanosť, ako bola pred krízou. Čo je veľmi dôležité a čo my v strane Za ľudí hovoríme od začiatku, že je veľmi, veľmi dôležité pomôcť malým podnikateľom, pomôcť živnostníkom, ktorí sú chrbtovou kosťou ekonomiky a práve pre nich je táto schéma mimoriadne dôležitá, pretože je to často záležitosť ich prežitia a ich existencie. Pre nich aj malé zvýšenie, to znamená o niekoľko tisíc eur, znamená, že či prežijú, či ich biznis prežije alebo neprežije. Či už sú to pekári, či už sú to ovocinári alebo drobní podnikatelia, ktorým naozaj toto zvýšenie cien je pre nich záležitosťou prežitia. Preto som veľmi rada, že ministerstvo hospodárstva pripravilo túto schému. Pokladám to za veľmi dobrú prácu. Je to to, na čo sme čakali. A zároveň pre nás je mimoriadne dôležitý aj dialog so sociálnymi partnermi. To znamená, ich názor, to, čo im pomôže, zapracovať ich pripomienky tak, aby pomoc, ktorú prináša vláda, mala a dávala im zmysel. Pretože cieľom je podporiť a pomôcť prežiť ťažkú energetickú krízu ľuďom, ktorí vytvárajú hodnoty v našej spoločnosti a zamestnávajú ľudí. Čiže sériou opatrení zabezpečíme preklenutie krízy. Pomoc je na ceste aj pre tento rok. Keď sa pozriete na ostatné vlády, tak väčšina vlád v Európskej únii pripravuje opatrenia až od 1. januára. To znamená, že akékoľvek schémy, či už je to Nemecko alebo Česká republika, tak začínajú byť účinné od 1. januára. My sme v rámci koalície, sme si povedali, že chceme pomôcť podnikateľom už tento rok a preto sme pripravili schému aj na tento rok. A v tom je ten rozdiel. Čiže pomoc je na ceste, zabezpečíme ľuďom prežitie týchto ťažkých časoch a spoločne všetci to zvládneme. Ďakujem.
Ďakujeme. Za vládu sa vyjadrí ešte aj minister hospodárstva, pán Karel Hirman. Nech sa páči. Dobrý deň. Schému, ktorú sme pripravili s kolegami na ministerstve hospodárstva a ktorú sme ešte doladili spolu na rokovaniach s kolegami vo vláde a predstavili dnes na tripartite, je založená na zásadných, niekoľkých zásadných bodoch. Prvý je ten, že je prístupná pre všetky podnikateľské subjekty na území Slovenska. Je limitovaná teda do výšky 500 000 eur. Je naviazaná na účty za energie za mesiace september a október, kde ak tá suma presiahne jednotková pre dodávku energii, či už elektriny alebo plynu, stanovené hranice 199, respektíve 99 eur, tak má právo si sa ten podnikateľský subjekt teda obrátiť o refinancovanie toho rozdielu do výšky tých 80%. Tá schéma je postavená na pravidlách Európskej únie, to znamená, sú tam určité limity, ktoré jednoducho nevieme obísť, sú všeobecne platné, sú všeobecne známe, ale nie je tam ten limit, že musí byť už ten podnikateľský subjekt v prevádzkovej strate. A hovorím, zásada, alebo ako tak, jedna z hlavných myšlienok, prečo sme na to išli takto, je v tom, aby bol ten záber pre čo najväčší počet podnikateľských subjektov na Slovensku, ktorí sa naozaj ocitli už v problémoch kvôli účtom za energie, keď už nakupujú prakticky na spote. A aby bolo možné tú pomoc poskytnúť ešte do konca tohto roku v zmysle hesla, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. A ako bolo povedané, sledovali sme vývoj v okolitých krajinách a reagovali aj na tie možnosti, ktoré sa teda objavili v rámci štátneho rozpočtu po schválení novely štátneho rozpočtu v parlamente. Takže to sú zásadné body, ktoré sú spojené s pomocou pre tento rok. Tá pomoc pre budúci rok už bola predstavená. Ďakujem zatiaľ za pozornosť. Ďakujeme. Poprosíme o vyjadrenie aj zástupcov našich sociálnych partnerov. Pani Monika Uhlerová z KOZ na úvod, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem. Ja sa dnes vyjadrím z pozície zástupkyne zamestnancov, ale aj z pozície predsedajúcej dnešného rokovania Hospodárskej sociálnej rady. V prvom rade chcem naozaj oceniť to, do akého stavu sa dostala tripartita a sociálny dialóg, pretože tak dôležitú tému, ako je energetická pomoc a pomoc v rámci inflačnej krízy podnikateľom, firmám, následne aj domácnostiam, ohrozeným sociálnym skupinám, je dôležité, aby bola prerokovaná so sociálnymi partnermi a práve na pôde, kam takéto témy patria. A naozaj si cením, že dnešná mimoriadna tripartita bola zvolaná z iniciatívy predsedu vlády, pretože tripartita je poradný orgán vlády a naozaj predseda vlády sa chopil tohto svojho prvého orgánu, prvého poradného orgánu naozaj s vervou a iniciatívne, takže som rada, že naozaj témy, ktoré patria na tripartitu, sú aj prerokované na tripartite. Je to aj dôsledok určite dlhodobého tlaku zamestnávateľov a zamestnancov odborov smerom k vláde, aby naozaj prerokovávala dôležité sociálne a ekonomické témy so sociálnymi partnermi a na pôde tripartity. Dnes sme diskutovali o prvom balíku pomoci, ktorý bude smerovaný k firmám, k podnikateľom, k zamestnávateľom. Z pohľadu zástupkyne záujmov zamestnancov je to určite dôležitá pomoc, pretože tým do istej miery pomáha k zachovaniu pracovných miest a k podpore zachovania zamestnanosti a eliminuje riziko nezamestnanosti, ktorá v kombinácii so zdražovaním by vytvorila naozaj veľmi nebezpečnú sociálnu situáciu a sociálny jav na Slovensku. Určite budeme očakávať a bolo aj avizované, že v najbližších dňoch bude predstavená ďalšia pomoc alebo ďalší balík pomoci, a to domácnostiam a verejným inštitúciám v štátnom rozpočte, či už pre rok 2022, ktorý bol navýšený, ale aj pre rok 2023. Bol predstavený balík finančnej pomoci pre jednotlivé segmenty, čiže aj podnikatelia, domácnosti a verejné inštitúcie. A v najbližších dňoch nám bude predstavená aj samotná
samotné konkrétne črty jednotlivých opatrení a pomoci aj domácnostiam, aj verejným inštitúciám. Ešte raz oceňujem, že tento dialóg sa deje na pôde tripartity s možnosťou vyjadriť sa relevantným aktérom v sociálnej a ekonomickej oblasti práve k týmto dôležitým a kľúčovým sociálnym a ekonomickým témam. Ďakujem. Ďakujeme. Pán Kiral Varga z Republikovej únie zamestnávateľov. Ďakujem pekne, dámy a páni. Dnešné stretnutie Hospodárskej sociálnej rady bolo skutočne mimoriadne. Nie len z titulu jeho názvu, mimoriadne zasadnutie, ale mimoriadne z pohľadu, že malo ten jeden jediný bod na prerokovanie a nebol predložený materiál, čo všetci chápeme. A o to dôležitejšia bola diskusia, dialóg, ktorý sme viedli s predstaviteľmi vlády a nami ako zástupcami zamestnávateľov a podnikateľov. Musím poďakovať pánovi premiérovi, že vláda si splnila, nechcem povedať, že úlohu, ale požiadavku, ktorú sme vzniesli na ostatnej hospodárskej sociálnej rade, aby najneskôr do konca tohto mesiaca, mesiaca október, predložila plán, ako chce kompenzovať vysoké ceny elektrickej energie a plynu na budúci rok pre zamestnávateľov a podnikateľov. Nebudem opakovať to, čo bolo prezentované, ale bolo to akceptované veľmi pozitívne zo strany zamestnávateľov. Po informáciu, keď sme sa dozvedeli, že teda napriek tomu, že kompenzácia bude nad uvedené sumy, ako vidíte, a 80% z toho rozdielu, je tam limitovaná suma, ktorá bude predstavovať celkovú kompenzáciu, či hovoríme kompenzáciu zostávajúce mesiace tohto roka, alebo od 1. januára pre každý podnik. Chápeme, že teda je na to vyčlenený istý balík peňazí, ale na druhej a chápeme, že teda sú pokryté, je pokrytých značné množstvo podnikateľov a zamestnávateľov na Slovensku, ale vznesli sme pripomienku, že teda nevidíme tam podporu pre energeticky náročné podniky, kde dostali sme hneď prísľub, že o tomto budeme rokovať a máme už aj stanovený termín s pánom ministrom hospodárstva tento týždeň v stredu. Vidíme reálnu pomoc aj pre energeticky náročné podniky do konca tohto roka v zmysle výzvy, ktorá bola komunikovaná minulý týždeň, že by sa malo kompenzovať na základe spotreby a platieb za TPS-ku minulý rok, rok 2021. Očakávame, že nájdeme spôsob, ako pomôcť energeticky náročnému priemyslu aj od 1. januára budúceho roka. Pomôcť nie preto, že energeticky náročný priemysel potrebuje zvyšovať svoju ziskovosť, pomôcť preto, aby bol, čo sa týka konkurencie schopnosti, na rovnakej úrovni ako jeho konkurenti v rámci Európy. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Pán Rastislav Machunka, viceprezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení. Príjemný dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Rovnako ja oceňujem dnešné rokovanie Hospodárskej sociálnej rady, ako aj pripravený materiál, pripravenú schému. Samozrejme, že my sme čakali predovšetkým na európske riešenie a všetci sme si vedeli predstaviť a chceli sme, aby sme čo najskôr mali informáciu, ako to bude ďalej s cenami energií, ako budú kompenzované, ako máme robiť rozpočty na budúci rok. Ale to konečné rozhodnutie, ktoré asi umožnilo pripraviť dnešný materiál, bolo v piatok na samite, kde sme ho trošku s rozpakmi prijali, pretože sme očakávali a predpokladali, že bude zastropovaná na európskej úrovni cena plynu, čo sa nestalo. A teda z toho aj vyplývajú dnešné závery, ktoré vláda pripravila, ktoré samozrejme oceňujeme. Ja by som doplnil to, čo určite podnikateľov zaujíma. Tie stropy sú na úrovni 500 000 v rámci tohto roka a 100 000 v rámci budúceho roka mesačne, čo je dôležitá informácia. Ostali otvorené veľké podniky, samozrejme tam tiež očakávame riešenie, ktoré bude priateľné, akceptované. A ostala otázka otvorená zdravotníctva, kde v rámci rozpočtu, s ktorým sme nakoniec súhlasili po naozaj zložitej diskusii, kde zdravotnícke subjekty očakávajú stropovanie na úrovni 50 plyn a 130 elektrická energia, takto rozpočtujú aj všetky svoje náklady, ktoré majú v zdravotníckom systéme. Tu tiež je prísľub, že sa to bude ďalej riešiť a hľadať riešenie, ako riešiť systém zdravotníctva tu, ale treba počiarknúť, že to musí byť pre všetky subjekty, ktoré naozaj vykonávajú zdravotníckú činnosť, aj akciové spoločnosti, SROčky a podobne, nielen verejný sektor. Takže myslím si, že sme na dobrej ceste, ako sa posunúť pred.
a dokázať si nakalkulovať budúcoročné ceny. A každý bude vedieť teda, na čom je, a vnímame pozitívne, že sa to podarilo naozaj v týchto chvíľach dotiahnuť do konca. Ďakujem. Ďakujeme. A na záver pán Andrej Las z Asociácie priemyselných zväzov a dopravy. Príjemný dobrý deň. Aby som sa neopakoval, aj my oceňujeme, že vláda prišla dnes s konkrétnym návrhom, ktorý podľa nás pokrie hlavne malé a stredné podniky, ktoré samozrejme aj v priemysle tvoria určitú časť výroby a určité podhubie podnikov, ktoré tu na Slovensku máme. A samozrejme, dnes je pre nás ťažké vyhodnotiť, akého veľkého spektra podnikov sa to dotkne, pretože všetky podniky majú rôznu výšku obratu, majú rôzne percentá, ktorými energie vstupujú do tohoto obratu alebo do ich nákladovosti, a takisto rôzne percentá, ktorými sa tá vysoká cena energie pretavuje do finančných alebo koncových cien výrobkov. Na druhú stranu, tak tomu bolo aj pri covide, že sme začali pomáhať v rámci schém hlavne tým malým a stredným podnikom, ktoré pociťujú tie nárasty najviac, a postupne sa doľaďovali prípadne ďalšie schémy, ktoré by pokryli či už ten vysokoenergeticky náročný priemysel, ktorý tu bol dneska spomínaný, ale aj napríklad veľké výrobné podniky, ktoré samozrejme majú dneska pomerne veľké ceny energii aj mesačne, aj ročne, a ten limit 500 tisíc a 100 tisíc v tom budúcom roku mesačne by im pravdepodobne nemusel stačiť. Oceňujeme, že máme prichystané ďalšie rokovanie, na ktorom sa samozrejme zúčastníme, a budeme rokovať či už energeticky náročnom priemysle alebo veľkých výrobných podnikoch, a pri schéme samotnej budeme ešte pozerať na samotné nastavenie, čiže ako sa budú správať napríklad navzájom prepojené podniky alebo vlastnícky prepojené podniky, alebo ako sa táto schéma bude správať voči iným priamým podporám podnikov, či už je to na zamestnávanie alebo ktoré boli pri covide a tak ďalej. Každopádne ďakujeme za predstavenú schému a pokračujeme v rokovaniach ďalej. Ďakujeme. Vzhľadom na to, že účastníci tlačovky majú ďalší pracovný program, tak musíme do 10 minút najneskôr skončiť. Poprosím vás maximálne 3 otázky iba k téme. Televízia JOJ. Dobrý Stráňová, televízia JOJ. Ja sa chcem teda opýtať, čo sa týka naviazanosti tejto pomoci na štátny rozpočet. Aké sú tam potom garancie? Vieme, že tá podpora môže byť veľmi diskutabilná v parlamente. Aké majú prípadne podnikatelia garancie, že ak by rozpočet neprešiel, ideme do provizória, čo to bude znamenať? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ako odznelo, podpora pre rok 2022 je zabezpečená schválenou novelou štátneho rozpočtu. Myslím, teraz už sa mi to posúva, či to bolo minulý alebo predminulý týždeň. Pardon. Minulý týždeň. Tak, minulý týždeň, ďakujem. Čo sa týka štátneho rozpočtu 2023, skutočne platí, čo povedal aj pán premiér, žiadne esenciálne vládne priority tam nie sú. Koncentrácia celého rozpočtu je na energokrízu, respektíve energetickú krízu sprevádzanú vojnou na Ukrajine a zároveň teda ešte dobiehajúcou koronapandémiou. A preto očakávam, že vy, my, ako voliči, na jednej strane zamestnanci a zamestnávateľia zastúpení zamestnávateľskými zväzmi a združeniami a odborovým zväzom, ktorí vyjadrili svoju podporu a žiadajú schválenie štátneho rozpočtu, tak tí istí ľudia majú svojich zástupcov v zastupiteľskej parlamentnej demokracii, ktorí teda dúfam a verím pevne, že budú reflektovať na ich požiadavku, aby sme reagovali na to, čo musíme, a to je energokríza. Neexistuje vesmír, v ktorom by v tejto krajine sme nedokázali alebo nepomohli tým domácnostiam aj firmám bez zásadných škôd. Ak im proste nepomôžeme, tak ten priemet bude pre celú ekonomiku drakonický. A preto si myslím a pevne verím, že nakoniec poslanci v našom parlamentnom zriadení, v našej demokracii zastúpia svojich voličov zodpovedne a podporia nevyhnutnú pomoc vo forme štátneho rozpočtu na rok 2023. Aký je plán B, ak by predsa len nie? Budeme apelovať dovtedy na všetkých poslancov, kým rozpočet nebude schválený. Máme ešte pred sebou pár týždňov času. Ďakujem. Ďakujeme štátnemu tajomníkovi ministerstva financií. Nech sa páči. Ja som chcel doplniť a touto cestou takisto apelovať, ako som to spravil pri rokovaní rozpočtu, na poslancov, aby naozaj veľmi dobre zvážili
svoje ďalšie kroky, pretože ak naozaj rozpočet nebude schválený a z tej pomoci pre budúci rok nebude pre podnikateľské subjekty nič, my nedokážeme prežiť. V kontexte pomoci v rámci Európy, pretože nebudeme konkurencieschopní v rámci toho, že iné štáty budú podporovať a my by sme nepodporovali, pretože to nebude možné z hľadiska legislatívy a schváleného alebo neschváleného rozpočtu, tak to bude znamenať naozaj katastrofu pre priemysel, katastrofu pre zamestnancov a katastrofu pre život na Slovensku. Aj v kontexte toho, že nebude možné reálne dofinancovať sektor zdravotníctva napríklad, ktorý je naozaj napätý z hľadiska rozpočtu a to navýšenie tam nebude možné. Takže z našej strany apel na Národnú radu a na zodpovednosť pri schvaľovaní rozpočtu. Že aké to bude mať politické následky, to už je vec politikov, ale rozpočet jednoducho chceme vyzvať poslancov, aby bol schválený. Televízia Teatri. Dobrý deň, Andrej Horvát, Teatri. Viete, prosím vás konkretizovať, teda, aký celkový objem peňazí je vyčlenených na riešenie energetickej krízy, čo sa týka aj rozpočtu, aj tých nevyužitých eurofondov? Ďakujem. Tak v rozpočte z 3,5 miliardy na budúci rok, v rozpočte, ktorý stále nie je schválený, čiže to naozaj musíme podotýkať po každé, je vyčlených 1,4 miliardy eur na pomoc podnikateľskému sektoru. Ale v zátvorke za tým, ja považujem za dôležité hovoriť zamestnávateľom, lebo toto sú tie firmy, každá zamestnáva ľudí a my sme sa dnes mohli rozhodnúť, alebo predošle týždne, že nechajme to na trh, však nejako sa ukáže, ako to bude. Tých 500 miliónov eur napríklad, čo cez túto schému pomoci pôjde zamestnávateľom počas prvého kvartálu, tak tých 500 miliónov eur mohli podnikatelia buď ušetriť tým, že by prepustili ľudí, čo nikto z nás nechce, alebo mohli získať tým, že by zvýšili ceny, čo by nám zvyšovalo infláciu a nakoniec všetci by sme sa na to zložili. A oni by sa mohli dostať do problémov, že by neboli konkurencieschopní možno s okolitými krajinami. Naozaj sa nás z tohto pohľadu javí najrozumnejšia cesta intervenovať, lebo trh zlyhal, bohužiaľ. Preto sme vyčlenili peniaze a keď sa pýtate odkiaľ, no platí to, čo opakujem opakovane. Slúbili sme nekradnúť, tak nekradneme. Tým pádom z ušetreného vieme pomáhať ľuďom a riešiť problémy ľudí. Toto je reálny problém ľudí. 500 miliónov eur len za prvý kvartál na pomoc zamestnávateľom, aby neprepustili ľudí, aby nezvyšovali zbytočne ceny, aby sa nám nezvyšovala inflácia, ktorá ekonomike samozrejme len ubližuje. Posledná otázka RTVS. Monika Mačová, RTVS. Ja sa chcem opýtať, kedy predstavíte pomoc pre domácnosti? Už asi sa opakujem, ale každoročne sa ceny pre domácnosti zverejňujú začiatkom decembra, od 1. januára. Tak to isté túto tradíciu držíme aj tento rok. A opakujem sa takisto, ale teda zopakujem, že tie ceny, ten cenový prípadný nárast bude únosný pre všetky domácnosti, alebo drvujú časť domácnosti na Slovensku. A tie domácnosti, ktoré budú s tým mať problém, a ktoré, mnohé už majú aj teraz pri týchto cenách problém, budú teda im pomoc poskytnutá na základe rôznych sociálnych programov. Treba sa upokojiť. To riešenie bude a je také, aby naše domácnosti, rovnako ako podstatná časť podnikateľského sektoru a verejného sektoru, nasledujúci rok prežila v takej kondícii, aby tu bol zachovaná stabilita a aby sme nemali z toho vážnejšie problémy, ako by sme mohli mať. Ale zase ešte aj za seba dodám výzvu, keďže ja som do tej funkcii prišiel ako človek odborník, nie politický, že toto je zodpovednosť každého jednej poslankyne, každého jednoho poslanca v Národnej rade Slovenskej republiky. Toto je ich zodpovednosť, to je zodpovednosť mňa ako ministra, kolegov vo vláde. Nie je to ani zodpovednosť našich sociálnych partnerov, ale je to zodpovednosť 150 poslankyň a poslancov v Národnej rade. Dovolte, aby som iba doplnil. Pán minister hospodárstva povedal, čo je zvyklosť, že sa oznamujú ceny pre domácnosti začiatkom decembra, ale odtedy, alebo dovtedy ešte by uplynulo 5,5-6 týždňov. A teda môj osobný cieľ je, aby sme tú pomoc pre domácnosti oznámili možno ešte v horizonte nejakých 2 týždňov maximálne. Takže síce zvyklosť je začiatkom decembra, ale uvedomujeme si politicky, je napätá atmosféra, ľudia nevedia. Mnohí politici z opozície, niektoré médiá ľudí strašia.
aká katastrofa tu dopadne na ľudí, ako budú platiť obrovské účty, ktoré nezvládnu. A chcem aj z tohto miesta upokojiť napríklad v prípade elektriny. Platí to, že tá silová časť účtu, ktorú máme, lebo teda na účte je veľa položiek, každý jeden v tej domácnosti, čo platíme, ale tá najpodstatnejšia časť platba za komoditu na Slovensku bude viac ako trikrát lacnejšia alebo trikrát nižšia ako v Českej republike, čo Česká republika oznámila stropovanie cien pre domácnosti. Česká republika oznámila 6000 českých korún s DPH, tej silovej časti, to je 246 eur s DPH, čo je niečo viac ako 200 eur bez DPH, bez poplatkov. Na Slovensku, na základe dohody, ktorú sme urobili so slovenskými elektrárňami, táto časť celkového účtu bude 61 eur 20 centov, čo je viac ako trikrát nižší účet za túto časť najpodstatnejšiu z účtu domácnosti. Chcel som to povedať preto, aby naozaj ľudia nepodliehali panike. Naozaj spravíme všetko preto, aby sme ľudí cez energetickú tsunami, ktorá sa na nás valí v celej Európe, previedli v bezpečí, bez nejakých zásadných nárokov na ich rodinné rozpočty. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ešte na záver, pán premiér. Ja už len na záver. Tým, čím sme začali, tým aj skončíme, pretože je to veľmi pozitívna správa, ako ste mohli počuť aj z úst jednotlivých zamestnávateľov a zástupcov zamestnancov. Slovensko zavádza strop na silovú zložku elektrickej energie a silovú zložku plynu vo výške 199 eur za megawatt hodinu pre elektrinu vo výške 99 eur za megawatt hodinu pre plyn. Všetky náklady nad túto sumu do výšky 80% preplatí štát. Je to veľmi pozitívna správa. Sme radi, že sa nám to podarilo. Chcem sa z tohto miesta ešte poďakovať aj ministrovi hospodárstva, ktorý naozaj nastúpil do rozbehnutého vlaku. Našiel síce podnos, ale prázdny, musel ho naplniť a to sa mu podarilo v rekordnom čase. A som za to vďačný aj za konštruktívnu diskusiu so hospodárskymi a sociálnymi partnermi, v ktorej budeme pokračovať, pretože ešte len vstupujeme do tejto energetickej krízy, ale dobre pripravení a verím, že spoločne, keď dostaneme súdržný a jednotný, určite zvládneme a vyjdeme z nej silný, pripravený na ďalší rozvoj Slovenska. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne veľmi pekne, tým môžeme aj ukončiť túto tlačovú konferenciu. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem.